Vráťme sa však k tradičnej funkcii lesa a pozrime sa dnes bližšie na dôležitú súčasť ťažby dreva, na dopravu z lesa na miesto ďalšieho spracovania, na pílu. Storočia sa na tento transport dreva využívala voda a ťažné zvieratá. Na prelome nášho storočia však tieto spôsoby dopravy už prestávali stačiť požiadavkám búrlivo sa rozvíjajúceho priemyslu. A pretože automobil bol vtedy ešte v plienkach, zostávala jediná cesta – parná, úzkorozchodná železnica. Ako huby po daždi, vznikajúce lesné železnice potom panovali nad dopravou dreva z lesa viac ako pol storočia. Až od polovice 50. rokov, tak ako postupovala výstavba nových ciest a menila sa technológia ťažby, lesné železnice sa postupne rušili a nahradzovala ich cestná doprava. Dnes vás pozývame na návštevu poslednej, ktorá je ešte v prevádzke, na návštevu Čiernohronskej lesnej železnice. Poďte s nami každodennou cestou orehronských drevorubačov vysoko do dolín Rudohoria, k rúbaniskám pod Veprom, Dlhým Grúňom či Obrubovancom, kam doteraz žiadna cesta nevedie a kde jediné spojenie so svetom zaobstarávajú dva strieborné pásy úzučkých koľajníc, kľukatiacich sa pozdĺž horských bystrín. Do Čierneho Balogu, východiskovej stanice našej cesty, sme prišli práve včas. Pred nádražnou budovou lesnej železnice už stojí miniatúrny vlak, pripravený na odchod. Rýchlo nastupujeme a vyrážame k drevorubačskej obci Dobroč. Keď prechádzame okolo krásnych dobročských dreveníc, máme pocit, že sme v inom svete. Len televízne antény a osobné autá pred stodolami prezrádzajú, že žijeme v poslednej štvrtine 20. storočia. Na konci obce, na moste cez Šaling, vlak náhle zastavuje. Lokomotíva si potrebuje odpočinúť, napojiť sa kryštáľovou vodou z horskej bystriny. Pri pohľade na vláčik lesnej železnice, šinúci sa pomaly údolím, máme pocit, ako by sa zastavil čas. Rovnako ako pred 50 rokmi i dnes. Ráno s prázdnymi vozňami hore, večer s plnými dole. Nebude to však už dlho trvať, keď aj v tomto odľahlom kraji zaznie hvizd parnej píšťaly naposledy. Bude to hvizd na rozlúčku. Dnes je už takmer neuveriteľné, že dĺžka slovenských lesných železníc v dobe najväčšej slávy bola 1000 kilometrov, to jest takmer toľko, koľko je vzdušnou čiarou z Prahy do Košíc a späť. Na nákladisku pod Dlhým Grúňom na náš vlak už čaká niekoľko naložených vozňov. Niekoľko ďalších sa obďaleč ešte nakladá. Ťažké klady sa pod zručnými rukami drevorubačov presúvajú zo skládky na vozne. Je to chlapská robota, ktorá sa tu dedí z generácie na generáciu. Na ďalšom úseku bude lokomotíva vozne tlačiť. Stúpanie trate tu dosahuje hodnoty, pri ktorých by normálna železnica už dávno používala ozubnicové lokomotívy.
Naša malá lokomotíva však len trochu viac zaškrípe, para pručie vyráža z valcov, výfuky sú ostrejšie. Cesta späť ubieha rýchlejšie. Na každej výhybni priberáme 1, 2, niekedy i viac vozňov naložených zlatom hôr. Ako detská hračka sa vinie údolím dlhý had naložených vozňov. Pod Čiernou dolinou sa údolie rozostupuje. Posledný raz sa otáčame späť a lúčime sa s dolinou, ktorá nám pripravila toľko prekvapení a nevšedných zážitkov. Potom už rýchlo nasleduje Páleničnô, Dobroč a sme opäť v Čiernom Balogu. Tu sa však cesta nášho vlaku nekončí. Po krátkej zastávke pokračujeme ďalej do Hronca, kde lesná železnica naväzuje na normálno rozchodnú sieť československých štátnych dráh. Naša lokomotíva sa musí poponáhľať, najskôr s drevom na pílu v Štiavničke a potom rýchlo späť do Hronca, aby načas odišla s pravidelným osobným vlakom do Balogu. Aj my využívame túto príležitosť a nastupujeme do jedného z drevených osobných vozňov, určite pamätajúcich zrod tejto železnice. Ťažko si sadáme na tvrdé drevené lavice. Očné viečka len ťažko odolávajú monotónnemu klepotu kolies a kymácaniu vagóna. Pred našimi očami sa znova odvíja príbeh dnešného dňa, pre tunajších obyvateľov úplne všedného, ale pre nás objavného a krásneho. Opojený dojmami z tak žiadúceho organického splynutia techniky s okolitou prírodou, techniky, ktorú s láskou obsluhujú pracovití ľudia, vynára sa v mysli otázka. Skutočne už lesné železnice nemajú čo povedať dnešnému človeku. Musia všetky zaniknúť. Veď práve lesné železnice by mohli vytvárať časť protiváhy vo forme pokoja, príjemných chvíľ, krásy, ktorú dnešný uponáhľaný človek tak potrebuje pri hľadaní harmonického vzťahu k novej technike. Škoda najmä pred viac ako 3 rokmi zrušenej čiernovážskej lesnej železnice v nedalekom Liptovskom Hrádku, jednej z najkrajších úzkokoľajiek v Európe.